Mali sme aj takých klientov, že nemám vôbec čas, vôbec neviem, ako vaša práca funguje, toto sú naše produkty a vy už s tým robte, čo, čo potrebujete, my len chceme ako by, byť viditeľní, ne? čiže to je také asi možno najnáročnejšie. Sponzorom dnešnej epizódy podnikástu je inžinierka Iveta Chodelková, ktorá má firmu zameranú na účtovníctvo a daňové poradenstvo. Okrem účtovníctva miest sa venuje aj zápisu do registra partnerov verejného sektora. Register partnerov verejného sektora, skrátene RPVS, je zákonom ustanovený zoznam údajov o partneroch verejného sektora. Partnerom sa môžu stať fyzické a právnické osoby, ktoré príjmajú od štátu alebo iných subjektov verejného sektora peňažné plnenie alebo majetok. Do RPV sa partner verejného verejného sektora nezapisuje sám. Na tento účel si musí zabezpečiť oprávnenú osobu a tou vašou môže byť práve inžinierka Iveta Chodelková. Skúsenosti so zápisom má naozaj bohaté, pretože do dnešného dňa zapísala do RPVS viac ako 250 firiem. Ak sa chcete stať partnerom verejného sektora a dozvedieť sa o zápise viac informácií, klikajte na akontax.sk lomitko RPVS. V podnikáste už vítam riaditeľku a majiteľku PR agentúry Karizma, pani Kristinu Čambalú. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďme sa trošku poroz, pozrieť na našu spoluprácu, vlastne afiliet siete Afial s vašou PR agentúrou Karizma. Vy ste nám robili takú krátku PR kampaň. My sme nás oslovili, že by sme radi zvýšili povedomie nielen o našej sieti Afial, ale takisto aj o afiliet marketingu. Ten rozpočet sme mali veľmi skromný, bolo to myslím, že 5000 eur, ak sa, dobre, ak sa dobre pamätám. Myslím, že to, to toľko bolo. A dohodli sme sa, že tu kampaň vlastne začneme koncom januára. Tak možno na úvod sa opýtam, že aké dôležité je vôbec načasovanie to kam, tej kampane? Riešite toto s klientami? Uh -huh. uh, ono sú, pokiaľ je to kampaň, tak uh, klasické tie vialnce, ale to bývajú vynechané. Uh, my sme to my sme kvôli koroni odsúvali. Uh, takže pri kampaniách uh, to leto a, a Vianočné obdobie sa, sa vynecháva, pokiaľ práve nie, ale to obdobie je to, čo ten klient chce Čiže opäť sa vracieme k tomu, že tá individuálna potreba toho, čo... Ale ak sa, ak sa bavíme o bežných témach a nie o tom, že launčuje klient uh, niečo, čo sa má vydať v médiách práve na Vianoce, lebo chce cíliť nakupovaní vianočných darčekov, ale ak je to nakupovanie vianočných darčekov, tak to riešime v septembri, pokiaľ ide o mesačníky napríklad alebo mm. týždníky. To som sa vás Potompre... chcel presne opýtať, že koľko dopredu treba začať riešiť tú kampaň, keď je takýto launch naplánovaný? Rovnakú tému viete riešiť aj vlastne tri mesiace, pretože keď sa bavíme o, keby, keď sa bavíme o Vianociach, tak v septembri bývajú niekedy aj pres eventy práve pre mesačníky, že v septembri je pomaly leto a, a sa tam riešia zimné témy, e, snehové nejaké výzdoby a podobne. A nákupné centrá, keď predstavovali e, nejaké svoje produkty, tak e, v septembri sme e, ako novinári boli na, na a práve preto, aby m, tá periodicita tých mesečníkov, nech to sa stihne celé, celé uh, spracovať a týždeň nikdy stačí oslovať s témou um, tým, mesiac dopredu a online zase um, veľmi ako aj týždeň dopredu iba, takže veľmi záleží od toho, že mm, aké je to médium, aké je to periodicita. Uh -huh. e, tak poďme sa pozrieť na ten affiliate marketing, s ktorým sme my prišli za vami a možno aj trošku aj influencer marketing sme tam chceli akoby zahrnúť. E, tak povedzte možno tak v skratke, že aký bol ten proces, prípadne, že aká stratégia sa tam potom zvolila? Mhm. Uh -huh. Tak vy ste nás oslovili uh, s cieľom um, aj, aj, aj vzdelávania. Okrem toho, že ste chceli um, povedomie o vašej spoločnosti uh, dať do médií, tak ste, uh, sme chceli trochu aj vzdelávať novinárov uh, uh, v africké marketingu, čo to vlastne a čo všetko do toho spadá. Um, to sa myslím podarilo. My sme tam mali... Uh, Um, celkom um, veľký zásah, čo sa týka aj kvantity, aj čo sa týka kvality tých výstupov. Um, cieľom um, bolo, sme si spísali aj my interne v agentúre aké médiá chceme cíliť um, s tým, že um, vaša téma um, pre nás to bolo tiež nový, nový, nový klient v tejto sfére um, o affiliate marketingu sme predtým nekomunikovali do médií a dokopy sme za tie tri mesiace spolupráce, my sme vydali tri tlačové správy uh, tiež sme si to navnímavali záchodu, ako na to budú novinári reagovať uh, jedna bola trendy uh, v obchode marketingu uh, čo sa týka vlastne po príchode pandémie uh, druhá bola um, Slovensko zahraničie či Slovensko zaostáva alebo ako má pozíciu v porovnaní so zahraničím a tretia, taká to tak spontáne e, vymyslený záchodu, bola práve vplyv influencerov, e, čiže stále stúpa, na čo treba dbať pri spolupráci a so známymi tvárami. A práve tá tretia e, tlačová správa e, zarezonovala e, najviac, čo sa týka nejakého toho počtu a tej kvality toho, tých výstupov, tých, e, aké, aké médiá tomu venovali pozornosť. A vnímam tam vlastne dva dôvody. Jeden je práve ten, že tá téma um, bola atraktívna, influenceri, um, affiliate marketing, um, ale zároveň aj to, že už tí novinári boli oslovení predtým, pri tých dvoch témach a už uh, aj oni si navnímali, čo to za affiliate marketing je, už sa s tým viac zžili, už sme neboli novú, novou akoby firmou pre nich, ako, ako klient Takže ten čas tam tiež zohral svoju rolu. Preto je fajn mať aspoň 3, 3 mesiace, keď sa chce niečo komunikovať. Minimum. Uh -huh. a, takže je uh, ideálne posielať viac tých tlačových správ na tú, na tú tému? Nie vždy. Uh -huh. Nie vždy. To, sme, to, vyhodnocujeme, to vyhodnocujeme veľmi individuálne a, veľmi za, a niekedy aj za chodu. Niekedy aj veľmi spontánne. Uh, naozaj sa nám, sa nám stalo, že aj pri jednom konkrétnom klientovi tiež e-shopovo zameranom, že sme si mysleli, že tá téma naozaj zarezonuje, ale práve vtedy sa udiala, udiali iné témy na Slovensku, ktoré boli pre tých novinárov, ktorí sa venovali aj tým témam, ktoré sme my potrebovali cieliť, dôležitejšie a nemali kapacitu tú našu tému obsiahnuť. Um, tak sme museli len chvíľku počkať a sme s tou istou témou vyšli neskôr. Um, nemuseli sme novú tému kreovať. Veľmi je to, je to pocitové a práve v tom ja vnímam možno aj tu ten prínos našej práce, že to vieme tak vyhodnotiť. Uh -huh. um, my sme chceli čo najviac um, tém za krátku dobu uh, v rámci tohto, tieto spolupráce um, ponúknuť. Zároveň sme nechceli byť iba s jednou témou vo viacerých médiách, ale aj ponúknuť uh, novinárom aj takú rôznorodosť a pestrosť v týchto témach, keďže tá téma affiliate marketingu je taká nová. Uh -huh. Uh, ja teraz som, poviem úprimne, že predtým ako som vás oslovil, tak som sa trošku aj bál tej témy, lebo vedel som, že to je veľmi špecifické. Uh, vedel som, aký, uh, aký obsah je teraz na tom internete a že vlastne toho nie je až tak veľa. Uh, môžem spominať, spomenúť afiliécie Dognet, ktorá akoby má nejaké aktivity, vzdeláva ten trh, ale podľa môjho názoru je to stále málo, že stále veľa ľudí aj e-shopárov nevie o tom afiliéte marketingu. A ja som si spravil taký malý tender, že som napísal štyrom alebo piatim PR agentúram. Potom som sa vlastne stretol s vami a Mňa najviac presvedčilo to, že váš kolega Braňo, dobre hovorím, mm -hmm, mm -hmm. že Braňo vlastne vedel, o čo ide. Že Braňo mm -hmm. poznal affiliate marketing, poznal aj môj podcast, čo mm -hmm. <laughs> <čiže> samozrejme <laughs> zavážilo. Ale hlavne mi išlo o to, že on vedel, že čo je to za téma, pre koho je tá téma vhodná, ako funguje ten affiliate marketing, poznal aj Dognet, poznal trošku aj nás. Takže vtedy som získal tú istotu, že budete vedieť, akoby m, tú tému spracovať tak, že bude to dávať zmysel tie výstupy a že to nebudú len také, že ja pošlem nejakú, nejakú informáciu a vy to len prepošlete vlastne ďalej. Takže toto môže povedať za mňa, čo ma presvedčilo, že som cítil, že vy sa tej téme vlastne rozumiete. Uh -huh, uh -huh. Áno, ďakujem. Uh, áno, je to tak, vlastne kolega Braňo bol v týme s koleginkou. Uh, celý čas počas tejto kampane, že si oni konzultovali navzájom, aj keď nebol on vašou potom komunikačnou osobou, ale ak ste sa pýtali na ten, ten proces získavania mm. klientov, tak presne, že vlastne jeden ten človek, ktorý už nemá kapacitu mať ďalšieho klienta, tak ale vie viesť toho, toho piaristu, ktorý má na starosti toho klienta. Čiže pokiaľ um, on je v týme najskúsenejší danej téme, ale nemá kapacitu, tak minimálne vieme urobiť to, že uh, vie toho ktorý je možno menej v tej téme ho edukovať a viesť a, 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 a konfrontovať si to. Takže on v tej téme, on v, tom, v, to, v tej kampani vlastne zostal spolu s koleginkou. a mm, áno, že tam ten prínos PR Agentúria je v tom, že je tam rôzne spektrum ľudí v tej, v tej agentúre. Každý má svoje záujmy, pretože keď máte klienta, klientov z oblasti real estate teda realit, a tak keď príde klient kozmetika, tak pokiaľ sa v súkromí nevenujete tieto téme, tak asi nebude ten klient cítiť, že ste v nej doma. Lebo pracovní riešite realitnou klienta a v súkromí vás kozmetika nezaujíma. A tým pádom od toho je tá šikovnosť toho, toho, toho lídra, alebo tá, tá stratégia toho, ako vyskladať ten tím, že aby tam to bolo zastúpené CC. Je to náročné, je to niekedy aj na o náhode. Ale uh, ľudia, ktorí majú celkovo všeobecný rozhľad, tak to je tiež jedno z kritérií výberu PR človeka, že neorientuje sa iba na, jedno, na jeden smer a na jednu tému, ale je viac širokospektrálne orientovaný, pretože my nevieme garantovať, že vždy mu budeme vedieť dať iba IT klientov napríklad. Uh -huh. A ako vlastne sa pozeráte na tie témy, keď príde za vami klient so špecifickou témou, ako napríklad my s affiliate marketingom a potom príde druhý klient s rovnakou témou? Je to pre vás výhoda, že už o tej téme viete a už možno aj tí novinári majú to trošku podchytené? Alebo vidíte že to sú skôr ako nejaký konflikt záujmov a poviete, že nie, že my už spolupracujeme s jednou affiliate agentúrou, už nemôžeme s druhou? Ako sa na toto pozeráte? Počas trvania spolupráce s klientom neberieme konkurenciu toho klienta. Uh -huh. Pokiaľ je to kampaň, ktorá už skončila um, a nie je tam jasné, či s tým klientom pokračujeme ešte do ďalšej do ďalšie spolupráce alebo nie, tak uh, je myslím si, že v poriadku zobrať potom iného klienta z tej istej uh, sféry. A potom už len záleží od toho, že do akej miery veľmi je ten ten, ten, čo rieši ten newbies alebo ten relationship manager alebo ten majiteľ agentúry, ktokoľvek to je um, taký vzťahový že napríklad ja som taká, že rada si odkomunikovávam všetko, niekedy sa mi môže že zabudnem ale, ale mám rada, keď mám čisté vzťahy čiže ja by som vám zavolala, že Viete, čo pán chodelka, že prišiel vaša konkurencia, že chcú kampaň. Je to v poriadku? Ja alebo... je, že nie, nie. nie. <laughs> <laughs> Ale ja so je to v poriadku, alebo teda pokračujeme s vami v nejakej kampani hej? a potom už je to veľmi individuálne, že mm -hmm. ke, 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 keby išlo u vás o spoluprácu raz ročne a ten, tá druhá spoločnosť by chcela pravidelnú paušálnu spoluprácu, tak... Je to už o tom, že čo si tá agentúra vyberie, či veľmi potrebujete peniaze, alebo pôjde podľa sympatí, ale viete, ako to je v živote. Veľa parametrov. Páči sa, páči sa mi ten váš transparentný prístup, to je, to je super. Čo sa týka našej spolupráce, vlastne prvý mediálny výstup bol článok na stratégiách, ktorý hovoril o tom, že Afial a Karizma začala spoluprácu. Je toto bežný postup, že najprv vlastne informujete médiá, že vôbec začala tá firma s tou PR agentúrou spoluprácu? Um. Je to, tam bola kombinácia toho, že agentúra si tiež robí nejaké PR, čiže tam sa stretli vlastne dve veci v jednej, že aj vy ste tam boli spomenutí, ale agentúra dala o sebe vedieť, že má ďalšieho klienta v portfóliu. Ale je to, vnímame to aj ako prínos pre tú spoluprácu ďalšiu v tom, že to nejde iba do stratégií, ale ide to potom možno inak naformulované, aj do médií, s ktorými ideme ďalej rozvíjať tie témy v následovných týždňoch alebo mesiacoch. A tým pádom nebudú potom prekvapení, keď im len tak príde tlačová správa. Že už, už mali tamto antre, že a keď im posílame tie, tú tlačovú správu o spolupráci týmto médiám typu neviem, trend alebo aké tam potom boli výstupy ďalšie, tak v tom tele mailu sa ešte píše, že teda budeme vám v nasledujúcich týždňoch ponúkať také také témy, keby ste vypísali o affiliate marketingu. Náš tento nový klient Afiál um, Afial vám vie sprostredkovať informácie, Čiže v tom tele mailu už to bolo prispôsobené trochu inak ako tým stratégiám. Uh -huh, takže je to taká predpríprava uh -huh, vlastne uh -huh, tu... uh -huh. Ale nie je to nie je to must. Uh -huh. to je ale je to je to príjemné antre. Uh -huh. uh... Poďme možno trošku zhrnúť tie výsledky, ktoré boli z tejto kampane. Uh, tak to, keď sa opýtam, že tak celkovo z vašej skúsenosti... Uh, ste spokojná s tou kampaňou, ako čo sa týka výsledkov, lebo ja môžem záfial povedať, že my sme boli veľmi spokojní, že sme sa to aj preberali s týmom a boli sme akoby z tej spolupráce spokojní aj z tých výsledkov, aj keď nám nešlo nejako o počet, ale ten počet tam bol fajn, aj, aj, tá kvalita, ale povedzte, že vy v rámci toho, keď sa na to pozeráte ako na klienta, mali ste už desiatky klientov, že bola to povedzme, že úspešná kampaň, alebo ako ju hodnotíte? Ja ju, ja ju hodnotím ako, ako úspešnú. Práve aj si myslím, že sadlo, sadlo výber aj toho, toho týmu do, do tej spolupráce. Veľa spravilo to, že kolegyňa je novinárka, žurnalistka a novinári, ktorí sme my oslovovali, cítili tam to novinárstvo za tým celým. Čiže naozaj ponúkala... Kvalitný obsah veľmi, veľmi mierne i oslovovala individuálne. Naozaj ide o človeka, ktorý nie je taký ten bombardér, že volá, volá, volá. Lebo tento typ novinárov na to veľmi nedobre reaguje. Ekonomickí novinári nemajú radí, keď ich atakujete stále. A vytvárala naozaj na mieru im tie príležitosti v rámci tých tém. Čiže snažila sa veľmi o to, aby ten obsah bol prínosný, aby bol um, overené zdroje, aby tam boli nejaké fakty a no, kreovala tie témy tak, aby boli zaujímavé. Že, že dala do toho dala ten, to, to, maximálne úsilie. Že pri týchto novinároch to nie je až tak o tých... Um, o tom kávičkovaní alebo o tých vzťahoch. Ale tento typ novinárov potrebuje v prvom rade, že tie vzťahy sú že fajn, ale nestačí to, v prvom rade potrebujú, aby to prešlo aj u editora, aj neviem kde, všade hore, a aby sa za tým aj oni stáli, že tá téma bola prínosom aj pre ich čitateľov. Uh -huh. uh... Vlastne z našej strany išlo niekoľko podkladov, to znamená, že ja som spracoval nejaké články na túto tému a toto sa chcem opýtať, že aká je potom tá, tá zapojenosť toho klienta, že je to tak, že zaplatí PR agentúru a už robte si čo chcete a už tá PR agentúra sa sama stará, alebo je to možno skôr ako v našom prípade, že je to viac intenzívnejšie a ten klient sa viac zapája? Áno. A my si vždy pýtame podklady a snažíme sa to robiť spôsobom takým, že nie že pošlete nám podklady, lebo je to veľmi širo, široká, široká požiadavka, ale konkrétne dáme buď otázky alebo m, navrhneme, že takýto typ podkladov by bol prínosný a z toho potom už vychádzame ďalej. Pri písaní tlačových správ veľakrát m, m, práve dávame konkrétne otázky, že nepíše to klient nejakým spôsobom. Uh, práve naopak, veľa veľakrát sa nám stalo, že klient prišiel, že ja mám napísanú tlačovú správu, ja ju len chcem distribuovať do médií. Uh, nemáme to veľmi v láske, pretože skoro vždy ju musíme celú prekopať a je to náročnejšie, ako keby sme si ju napísali sami a predtým dali otázky. Takže toto možno, že podklady, ale nie, potom to je, že jeden typ klienta, že my iniciujeme podklady, klienta podklady, fungujeme ďalej. Druhý typ klienta môže byť, a to sú väčšinou tie veľké spoločnosti, že my dostaneme veľmi veľa podkladov proaktívne od nich, ich strán, manuálov, takých, takých, akože dokumentov a máme veľmi veľa času venujeme tomu, že asi študujeme tie podklady a sme až prehodení podkladmi, <laughs> čiže tam nemusíme nič pýtať, lebo je toho veľmi veľa, čo dostaneme. A potom je tretí typ klienta, kedy... Um, Mali sme aj takých klientov, že nemám vôbec čas, vôbec neviem, ako vaša práca funguje. Ehm, toto sú naše produkty a vy už s tým robte, čo, čo potrebujete, my len chceme akoby byť viditeľní. Hej? Čiže... A to je také asi možno najnáročnejšie, že ten klient nemá proste čas sa vám venovať a um, vy tak akože varíte. Pre niekoho to môže byť postačujúce, pre niekoho to môže byť demotivačné s takýmto klientom spolupracovať. Niekedy naozaj je najmotivujúcejšie mať najnáročnejších klientov, pretože aj ten pr sa potom posúva ďalej, učí sa niečo nové. Takže... Uh -huh. Uh -huh. Takže predpokladám, že baby, ktoré sa venovali tejto kampani, už vedia o affiliate marketingu viac ako predtým. Určite áno, určite áno. Lebo my sme celkom často komunikovali, že sme si aj volali, aj sme mali zoomy, aj sme mali e-maily. Mne to, mne to vyhovuje, akože bola to moja zodpovednosť vo firme, ale viem si predstaviť, že možno niektorý klient si to viac predstavuje tak, že zadá a už sa nestará. Áno, ale pri takejto téme, to, čo uh -huh. som spomenula, ten príklad, tam je to kvázi akože OK, lebo išlo o produkty, kde nebolo treba informácie skoro žiadne. Že, uh -huh. že viete, že keď máte produkt, tak akoby netreba tam toľko, to, tak toľko angažovanosti aj zo strany klienta. Um, máte zloženie produktu, alebo viete, že, že tam nie je až tak toho veľa, ale... V vašom prípade, keby ste boli klient, ktorý povie, že chcem mať výstupy a nechcem nič preto spraviť ani komunikovať s vami počas toho obdobia, tak by sme zvážili asi, či takého klienta, či by sme mu dokázali pomôcť uh -huh. a garantovať tie výsledky, pretože my, my potrebujeme tie informácie, potrebujeme tie podklady a tí, tí novinári to budú od nás pýtať a je to aj naše meno ako agentúry, chcem byť pripravený na všetko a m, zároveň... M, m, áno, že pri, to, pri tomto type klienta si predstaviť uh -huh. bez, tej, bez, tej, bez tej angažovanosti. Uh -huh. takže, takže dosť to záleží vlastne na náročnosti a odbornosti tej témy. Určite. A preto sa aj, aj veľa klientov um, nemá rado, keď sa v PR agentúre tak, zmení account manager. Je to, máme v tomto náročný segment v tom, že pokiaľ nejde o kampaň, ale hlavne pokiaľ by ste vy boli na tej paušálnej spolupráci, že by sme spolupracovali spolu 5 rokov a by, sa vám, by ste dali veľa energie a času do toho, že vlastne vzdelávate aj náš tým v agentúre a ten tým sa potom vymení alebo ľudia v ňom sa vymenia, tak uh, je to pre toho klienta také náročnejšie potom zase odznova vlastne ísť. Že tie informácie naozaj my potrebujeme, a, a, preto je cítiť, keď sú zmeny v týme aj pre klientov, lebo keď máte eventovú agentúru tak, alebo reklamnú agentúru, tak do tej hĺbky až tak nepotrebujete ísť. Uh -huh. Lebo predpokladám, že potom by to naštrbilo vlastne vzťah aj s tým novinárom, keby ste mu poslali nejaké informácie, ktoré by neboli pravdivé alebo ktoré by boli nejaké zavádzajúce. Hej, môže sa to veľakrát stať. A viem si predstaviť, že potom ten novinár by asi trošku stratil dôveru. Určite, určite. Uh -huh. Ja som teda za seba musím povedať znovu, že ja som bol veľmi rád, že k tomu pristupujete takto, akoby veľmi precízne. Ja, ja rád píšem, takže aj som si užíval vlastne to odpovedanie na tie otázky. A povedzte mi, že tie výstupy, že aké boli a možno ktoré z nich považujete vy za, povedzme, že najúspešnejšie. Uh -huh. Ten počet nemám pred sebou, mám tu vlastne až tvorku, kde ich je veľmi veľmi veľa, veľa printových médií, ale uh, týchto takých 18 tu mám takých, čo, čo, čo boli, že m, najrelevantnejšie. A taký ten, uh, asi najväčší úspech považujeme z uh, strategie, um, started up, podnikajte SK a trend. Uh, sme, sme radi, že ich to oslovilo uh -huh. a, že, a že to považovali ako za prínosnú tému aj pre, uh, pre ich médium tá tretia tlačová správa ktorú som spomínala tí, tí influenceri uh, tak tam, tam to bolo vidno že už to bolo ku koncu už tam bola komunikácia predtým a, a tá téma bola atraktívna uh -huh. Uh, takže na budúce uh, ešte aj ten Forbes, čo sme sa Áno, áno, platí. <laughs> <laughs> spočúvajú Pan <laughs> Pán Chodelka má sen. <laughs> <laughs> takže na budúce Forbes za to už budeme úplne spokojní. <laughs> Ale zase vám musím povedať aj za celý tým Mafia, že to boli so spoluprácou veľmi spokojní, až nadmieru a určite to budeme opakovať. To sa veľmi tešíme, je aj pre nás prínosom, keď klient aj spolupracuje, aj sú to sympatickí ľudia, tiež si vyberáme klientov, mhm. nehovoríme áno každému klientovi a človek sa pri práci musí cítiť dobre. Takže aj to je pre nás veľmi dôležité v rámci firemnej kultúry, aby aj ľudia v agentúre mali dobrý vibe, ale a medzi sebou, ale aj aby ten vibe um, klienti a, a piarista bol, bol, dobrý. Aby to neboli nejaké um, nesympatie, nezhody. Určite. Určite súhlasím. Pani Čambalová, ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Ďakujem krásne. Pekný deň. Aj vám.